Ľudia ma často vnímajú len ako jemnú ženu. Ale keď treba, ukážem svoju silu. S novými Always Platinum získate to najlepšie pohodlie a ochranu od Always vďaka prevratným postranným mikrovankúšikom. Som jemná a silná zároveň, pretože som žena. Zmente pravidlá. Always. Kuchyňa na mieru, ktorá očarí nielen ducha domu Miu. To najlepšie, iba výhodnejšie. Möbelix. Nemecká rohová kuchyňa len za 1399 eur teraz v každom Möbelixe. Si nemusíte vyberať medzi kvalitou a cenou. A preto už od pondelka v Lidli Sherry paradajky kríčkové iba 79 centov za 400 gramov. Zmrzlina s polevou gelately, rôzne druhy, len 35 centov za kus. A kuracie prsia iba 3,79 za kilogram. Užite si rok bez starostí. Plate v Lidli kartou Visa a vyhrajte každý deň jeden z 31 nákupov na celý rok zadarmo. Viac na visa.sk. Lidl. Správna voľba. Nový Big Milk s čerstvým mliekom. Zmrzline s čerstvým mliekom nikto neodolá. Stalo sa niečo úžasné. Kokolíno je menšie, ale každá kvapka teraz prináša ešte intenzívnejšiu vôňu a sviežosť. Intenzívna sviežosť hneď po vypraní. Intenzívna sviežosť zo skrine. Jednoducho intenzívna sviežosť Kokolíno, ktorá trvá a trvá. Nové a vyváže Kokolíno Intense. Ešte intenzívnejšia vôňa a sviežosť. Řemeslně dokonalé. Jiskrně zlatavé. Legendární smíchovské. Dopřejte si chmelovou vůni a jemnou, vyváženou hořkost. Zažeňte žízeň osvěžující chutí světlého piva Smíchov. Staropramen. Jedno nás spojuje. Parodontax. Najodporúčanejšia značka zubnými lekármi. Pokiaľ pri čistení zubov vyplúvate krv, môžete mať zápal ďasien a byť na ceste k niečomu horšiemu. Pomôžte zastaviť cestu vedúcu k problémom s ďasnami. Prejdite na zubnú pastu Parodontax. Je 4-krát účinnejšia v odstraňovaní zubného povlaku, ktorý je hlavnou príčinou krvácania ďasien. Rozlúčte sa s krvácaním ďasien. Parodontax. Nečakané prekvapenie? Dovolíš? Chcete novú telku? Ideš na pôžičkomat, zadáš sumu a hotovo. Požičajte si rýchlych 500 eur na čokoľvek, cez počítač alebo smartfón ešte dnes na pôžičkomat.sk. Ku škvrnám môže dôjsť. A to veľmi ľahko. Na druhej strane sa však aj dajú ľahko odstrániť z Vanish Gold. Je to náš najlepší odstraňovač škvrn. Od bežných až po ťažko odstrániteľné. Vanish Gold odstráni viac ako 100 druhov škvrn. 100 škvrn otestovaných, 100 škvrn odstránených. Utierať povrchy plné baktérií špongiou môže byť rovnako zlý nápad, ako robiť toto. Antibakteriálne obrúsky Detol ničia 99,9% baktérií bez toho, aby ich rozmazávali a pomáhajú tak chrániť vašu rodinu. Detol pre hygienicky čistých domov. Tyčinky Korny s cereáliami, praženými orieškami, medom a lahodnou čokoládou. Pre skvelú chuť a veľa energie. Korny, to dáš. Vyskúšajte tiež Korny proteín. Proteínovú tyčinku, ktorá skvelo chutí. Ďalší o ničom deň u babky s jej bolavým kolenom. Babka sa zmenila. Skáče ako zajac. Ako by omladla, alebo čo? Voltaren Forte.
Aha, toto je jej tajomstvo. Voltaren Forte pôsobí proti zápalu v postihnutom tkanive vďaka dvojitej koncentrácii účinnej látky a uľavuje od bolesti až na 12 hodín. Voltaren Forte s dvojitou koncentráciou účinnej látky. Výpredaj nábytku bytových doplnkov, kobercov a svetiel vrcholí v predajniach Asko aj na e-shope práve teraz. Zľavy až 70% na všetko. Asko, nábytok pre všetkých. Viac chutí, viac nadšenia. Čím viac svoj život prežívate, tým viac budete milovať nový Persil 360 stupňov Complete Clean. Najlepší Persil gel na odstraňovanie škvrn. Žiarivá belosť, viac sviežosti a starostlivosti 360 stupňov Complete Clean. Najlepší Persil gel na odstraňovanie škvrn. Odhaľte svoje krásne krivky. Venus má zaoblenú holiacu hlavicu a flexibilné prúžky s gelom na holenie, ktoré sa pohodlne klžu po ženskom tele jedným plynulým ťahom. Objavte rád holiacich strojčekov stvorených pre vaše krivky. Fatih, niekto prichádza. Mama! Do keľu! Len čo povolili niče, chytila som ťa do hrsti. Niečo vám poviem, prosím! Tento chlap sa motal okolo mojej céry. Teraz ho zničím. Majú ísť do väzenia, ha? A ešte kvôli mne. Mrzí ma to, ale robím to kvôli vám. Dvere sú zamknuté, otvorte! Láska na druhý pokus. V pondelok o 20:30 na Doma. Naozaj si to cením. Pani Velšová je blázon do referátov. Rada som pomohla. Bola to zábava.